Jedná sa o kritické body, poviem, na týchto cestách, ktoré treba vyspraviť tak, aby bola zachovaná, veď ten materiál nesie ten názov bezpečnosť premávky. Čiže jedná sa viac menej o také bodové, čiže relatívne krátke úseky ciest. V prvom rade na jednej strane chápem, že nie je to jednoduché pripraviť takýto návrh a hlavne naceniť tie položky, ktoré s tým súvisia. Ale na druhej strane ja chcem mať prehľad o tom, aby som si vedel porovnať činnosti, úseky komplexných činností súvisiacich s tým konkrétnym bodom, aby tá cena bola transparentná, aby bola taká, že sa môžem s ňou stotožniť. To je všetko, ale inak som pochopil to, že zrejme tam nebolo veľa času, lebo dodatočne bolo rozhodnuté o tom, že tieto kritické cesty, tieto kritické úseky sa idú opravovať. Sme rozhodli teraz tak, že sa behom nejakých 10 dní, to sa ešte uvidí, 12 maximálne, zvolá nové mimoriadne zasadnutie, aby každý mal tú informáciu komplexnú, transparentnú a potom sa rozhodne. Treba sa tomu venovať, lebo nejedná sa o malé prostriedky a keď v takomto veľkom objeme sa prostriedky schváľujú, tak si to vyžaduje istý čas na posúdenie. To, aby sme sa mohli, jednak ja, lebo v podstate ja, pokiaľ by tam bol problém, tak ja nemôžem podpísať uznesenie a to by sa predĺžilo na 2 mesiace. Tak radšej voliť takú cestu, že nech si to pozrie každý, či vidí tam problém, alebo nevidí problém, vrátane mňa, ja si to tiež musím pozrieť, aby som podpísal alebo nepodpísal uznesenie, lebo ja v 2 prípadoch uznesenie nemusím podpísať, a to v prvom rade, keď je to nevýhodné pre kraj a keď je to v rozpore so zákonom. Takže to je moja legitímna požiadavka, aby sa konalo transparentne.